Takže máme všetky endpointy nastavené na nule, plná brzda na 150%, endpoint na plyn je teda vynulovaný. A kalibrujeme, keď nájdem ten gombík. Takže neutrál, plyn a plná brzda. Plná brzda. Takže a teraz čo spravím? Nastavím endpoint na plyn tak, aby sa auto rozbehlo. Takže to dám naplno. Teraz som dal plnú brzdu a teraz budem uberať z brzdy. A čo ma zaráža je, že fakticky postupne ak uberám, tak najskôr sa vôbec nič nedeje. Uberám, nič sa nedeje. Až teraz sa začne auto hýbať, čiže celý tento rozsah tej krátkej brzdy, ktorá je krátka už prirodzene, tak sa vlastne nič nedeje a potom sa zrazu auto rozbehne. A tu je nejaká veľmi malá milimetrová poloha, počas ktorej to reálne brzdí. Vo zvyšku sa nedeje vôbec nič, čiže je fakt ťažké s tým normálne zabrzdiť. Hento je časť, počas ktorej to reálne brzdí a tu sa nedeje nič.